Zmena trvalého pobytu. Aj ty si potrebuješ zmeniť trvalý pobyt a nevieš, čo k tomu potrebuješ a ako to urobiť. Tu je niekoľko tipov, ktoré ti to pomôžu zrealizovať s ľahkosťou. Najprv musíš ohlásiť zmenu na mestskom alebo obecnom úrade. Tam si so sebou zober občiansky preukaz, list vlastníctva, ale pokiaľ si ideš vytvoriť trvalý pobyt na miesto, ktoré nevlastníš, budeš potrebovať osobu, ktorá je vlastníkom nehnuteľnosti alebo jeho notársky overený súhlas so zriadením trvalého pobytu. Na políciu budeš potrebovať dané potvrdenie z mestského alebo teda obecného úradu, starý občiansky preukaz, fotografiu dnes už nepotrebuješ, tak sa nezabudni pekne usmievať, aj keď asi ti to nepomôže, pretože fotky sú také, že automatická zmena tvojho trvalého pobytu prebehne na sociálnej poisťovni, zdravotnej poisťovni a na finančnej správe. To sú miesta, kam už vôbec nepotrebuješ ísť. Kam ísť nahlásiť zmenu trvalého pobytu osobne? Ide o banku, poisťovne, mobilného operátora, ale aj vášho zamestnávateľa a lekára. Čo už vybavovať nemusíš. Nemusíš si zmeniť vodický preukaz, taktiež nemusíš sa ísť nikde odhlasovať z trvalého pobytu. Ak ťa zaujímajú nejaké odpovede na nejaké konkrétne otázky, napíš mi do komentáre. Môžeme urobiť video na spracovanie práve vašich otázok. Čaute!